Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 3 nápovedy a dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď. Ktorý z prezidentov Československa bol najdlhšie v úrade? Masaryk alebo Sloboda? Vyskúšame dať Masaryka. Ktoré zviera nepatrí medzi ostatné? Ryba tu je. Tak, z týchto dvoch. No. Čo? Dáme tu vtáka. Alebo rybu. Je zvláštne, že musím použiť na takéto niečo nápovedu. Môžeme brať, že sú to suchozemské ryba voda. Tu môžeme brať, neviem či nie je ryba cicavec. Dám nápovedu. Dvojka alebo štvorka? Tak dvojka. Zbytočná strata. Kontrolný bod číslo 3, ktorý je správny. Takže mi peťka. Kde sa nachádza najstarší dochovaný kamenný most v Čechách? Písek. To napísal slávny román Pýcha a predsudok. Augustinova, Plodný šrot a Veslo. Poviedky Divá bára a Dobrý človek sú dielom Boženy Nemcovej. Koľko mincí je minimálne treba presunúť tak, aby vznikol obrazec? Tuto jednu sem. Pre ktorý kraj Českej republiky je typické vinárstvo? Južná Morava. Kaladara je označenie pre Severnú Koreu. Ktoré dva tvary sem nepatria. Bude to určené tým, že keď to točíme takto smerom nadol, odkiaľ kam pôjdu tie pásiky. Tak na jednotke idú z ľavého, dolného do pravého. Toto keď otočím, tak to pôjde z ľavého do pravého. Nie z pravého do ľavého, tak z pravého do ľavého to pôjde. Túto už mám otočené. Ide to počkaj tuto ide z takto tu tak takisto ako na dvojke čiže z pravého do ľavého štvorka keď to otočím ide z ľavého z pravého do ľavého, takže budeme hľadať s jednotkou, čo je, lebo tá je iný smer. 1 a 3 to nebude. 1 a 6 musí byť. Aký denný čas zdieľajú hodinky na ručičkách pravý uhol? O 9. Ktorá z vených v kombinácii farieb je typická pre Sláviu Praha? Červená a biela. Ktoré číslo chýba?
12, 4. Keď to vynásobím, 68, 48. 48, a toto nebude pasovať. Iný vzťah. Mám nápovednú, tak to môžem využiť. No, keď sú to 4 časti ako nejako deliteľné 4, to je 16, 22, 30, to nie je deliteľné 4. Takto 16, 14, oveľa menej. No tu je to mnoho menej. Keby sme šli na súčty, tak toto je 30. Tento bude mnoho viacej. 19, 59, 66, 70, 100. A to je aspoň pekné číslo. 30, 100. A toto je 14. Toto dokopy by bolo 56, 86, 96. Ani to nevyzerá byť nič zaujímavé. Dáme na povedu 13. Z akého dôvodu 13? 16, 13, o 3, o 3 sa vyššia. 8, o 2. Je to o 13. Opäť neviem. Netuším. Nádoba sa naplní ako prvá z jednotky do trojky, z trojky do peťky. Král Karol IV. Bol pokrstený ako Václav. Eros je boh lásky. Rozprávka Traja veteráni vznikla podľa predlohy Vericha, ktorý omrazok patrí na miesto otrazníka. Sa to otáčalo takých 120 stupňov, aby som dal. Takže týmto smerom 90, takže týmto smerom šikmo hore Ačko, že by ide to tým smerom. Takto. Počkaj, 90. Točí sa to smerom v smere hodinových ručičiek. Takže takto je 90, takto Ačko, no. To nádoba sa naplní. Dúfam, že je to ako otvorené. Ide to do trojky. Z trojky do štvorky. Štvorka sa naplní. No a toto nie som si istý. Dvojka, toto sa bere ako asi, že je to zatvorené. Jaj, toto som si nevšimol. To bolo iba zrada. Ako sa nazýva trojuholník, ktorého všetky vnútorné uhly sú ostré, ostrouhly. Ktoré číslo bude na miesto otáznika 5 a 3 je 8. 2 na 3 je 8. 6, 7, 8. 6 a 2. 3 je tam 4.
5 a 3. To je 8 dokopy. Deleno. Myslím, že to bude priemer. Nie je to priemer. 6, 7, 8. 8 je aj tu, a tu je napriek tomu škôrka. Ako dostať z týchto čísel škôrku a z týchto dvojku. Dvakrát 3 je 6, dvakrát 1 je 2. Čo sa s tými číslami robí? Hlasovanie ostatných. Trojka. Prečo trojka? 2 plus 1 sú 3. Ale nevychádza to tu. 5. 5 krát 1 minus 2 krát 1. No to by mohlo byť. 2 krát 3 je 6. 2 krát 1. Tam to nevychádza. 5 krát 1 je 5 minus 1. Tam by to vyšlo. Tam to nevychádza pri tom prvom. 3 krát 2 je 6. To by to pasalo sčítať. 5 minus 3 je 2. 6 minus 2 je 4. 6 minus 3 je 3. Na sčítanie to ide. Kniplom pracuje pilot. Kontrolný bod číslo 3. A to sú takéto dve. Dáme si nápovedu. Trojka alebo šeska. 3, 6. Dáme šesku. Slunce seno sa natáčala Moštice. Aká rieka preteká Londýnom? Tenže. Koľkokrát nestúpime do rovnaké rieky? Dvakrát. Kto by našiel kontaktné šošovky? Richterové. Hlavné mesto Kenii je Nairobi. Čo patrí medzi vianočné obyčaje? Odlievanie olova. Hlavné mesto Mongolska, Ulaanbaatar. Najdlhšiu hranicu má Česko s Nemeckom. Spevákom skupiny Tři sestry je. Hagen alebo Brichta. No aby som Hagen. Laufan ale Hagen. 3, 4, 5, 6 strán má 5. Koľko musí vážiť zlato, aby bolo hliniem dvojnásobok, takže polovička je 100. To dáme dokopy. Ačko, Bčko by šlo. Dčko. Ečko sa sem nedostane. Bc. C. B. C. B. Dčko. Ečko. Že by dvojka. Nie. Trojka. A. E. D. Ačko,
životy. Čo tam zapadá? 14 plus poštítil najskôr 10, 20, 40, 50, 60, 67 plus 7. 67 plus 7 je 74. 74. Tento riadok 20, 40, 50, 60, 66, 68, 73 plus 9, 82. To vyzerá byť 8 väčšie. 74, 82. Tu máme zatiaľ 20, 40, 50, 59 plus 7. Zatiaľ tam mám 66. Keby som to chcel dať akože 8 viacej, to musel byť určite 90. Takže to mi tam chýba 24. Asi to aj bude, lebo 24 je tu často. No a tento spodný radok zatiaľ 49. Ale budem chcieť, aby to bolo 98 minus 49, to je 49. 39 dajú tieto dve čísla. To je 38, 47, 47, 49. Takže by trojka. 24, 23, takže trojka. Dobre. Meno umelé vytvoreného jazyka Esperanto. Čo bude namiesto otáznik? 5, 10, dvojnásobok, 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 3, dvojnásobok je 6. Pätnásť rokov vysielala Téva nová hit parádu. Eso to bolo. Sídlo ruského prezidenta je Kreml. Na západe nič nového. Remark. Skratka BMW. Bayerische Motorenwerke. No to by som dal. Prvý nástroj, ktorý uľahčoval počítanie, bol Abacus. Kalva Univerzita 1348. Ako mi chýba do úrovne 536 PRL-a. Golonka bol hokej. Bután leží v Ázii. Mesto Segedin nájdeme v Maďarsku. Budeizmus je v Ázii. Čo tam zapadá? Sa to otáča v smere hodinových ručičiek. Takže biela by mala byť tu. Farba srdca sa mení, takže biele, biele a biele srdce. Biele tu. A biele srdce je buď tu, alebo tu. A srdce je stále nadol. Takže Dčko by to malo byť. Kajmanské ostrovy sa nachádzajú v Karibiku. Spravuje ich Veľká Británia, ktorý obrys budú mať kocky. Tu dve, tu tri, dve, tri. Tu máme kde. Dve, tri, tu vyzerá, že je medzera. Je to otočené opačne, peťka by to malo byť. Ktorá časť obrázku chýba? Tu takéto tie hnedé štvorčeky. A ukončenie tohoto. Toto nie.
Toto nie. BCE nie. Z tohoto čierne by tu nemalo byť nič. Čierne by tu nemalo byť nič, tak zastavenie toto. F-ko. Jungmann Dobrovský. Rovné národné obrodenie. Herec Jiří Šmicer má za otca Slováka. Dobre, mám späť životy. Vltava pramení na Šumave. Jedna miliardina milimikro. Točka, to je tisíc. Má nože by. Film Rozmarné leto vznikol podľa predlohy Ladislava Vančury. Ktorý deň sa otočili teroristi na obchodné centrum 11. september 2001. Homerun to je baseball. Nemáme hľadiť na zuby darovanému koňovi. O 10. O 28. 28. Potom tam čo ide. O 10. O 28. Keď tam je 40, to bude 86. 82. Zatiaľ tam nejakú logiku nevidím. Trojnásobok minus 2. Trojnásobok minus 4. Trojnásobok. Tu bolo šetať 8 minus 4. Trojnásobok. To by bolo 132 a 6, trojnásobok a 8, trojnásobok a 10, trojnásobok 370 bude 900, 210 tisíc, 1110. 3x0 je 0, 3x7 je 21, na 2 nám zostali 1110 a minus 10 je 1100. Takže by to malo byť toto. Liberec by som dal, Liberecký kraj. Modrá zem, modrá planéta. Ktorá z uvedených planet patrí medzi tzv. Trpazličie planety? Patrí Ceres. Minimálny počet priamok na oddelenie všetkých postavičiek. 1, 2, 3, 4. Neviem, či to bude dobre, dám nápovedu. 4, 3, dám 4. Politeistické náboženstvo, viera vo viacero bohov. Svíra je označovaná ako ESCO, OSN, Organizácia spojených národov, Zátopek bol bežec, ktoré zviera nepatrí medzi vtáky. Nie to pierny, pretože to je cicavec. Vybodkovaný štát, že by Thajsko, Dčko. Po filme Šety, nie som Žety, sa zistilo, že človek bol liežný. Ako to zistili? Na váhe zvážili. Škótska sukňa, kilt. Dve, tri náhodné nápovedy.
čo nepatrí medzi parnokopytníky. Kôň je parnokopytník, sa mi zdá. V stredoveku bola jazykom vzdelancov latinčina. Ako sa volá vedec, ktorý ako prvý zostrojil periodickú tabuľku prvkom Mendelejeva. Čo bude na miesto otáznika? Ha, same štvorky. 7, 4, 4, 4. No tak. Čo? Môže tam byť 7, akože to ide opačne. Dáme toto. Je to tak asi. Film Rozmarné leto vznikol podľa predlohu Ladislava Vančúry. To už tuším som mal aj v tomto dieli. Ako sa krstným menom volala manželka prezidenta Beneša? Jana alebo Hana? Dáme Hanu. V prvom roku bola založená Karlova univerzita, aj to som už mal. Na ktorom hrade bola zabitá babička svätého Václava Ľudmila Tetín. Koľko mesiacov má planéta Urán? 27. 27 mesiacov na planéta Urán. Pekné od nej. Na akom polostrove sa nachádza Španielsko? Pirenejskom. Vo filme Čarodejnice z Istiku hral mužskú rolu Nicholson. Zlatá bola Sicílska. 1212. 1212. Oponu Národného divadla v Prahe. Ja by som Mikuláš Aleš. Vojtech Hinajs. Vojtech Hinajs. Jeden život fuč. Druhý prezident bol Beneš. Prezident Československa. Egyptské pyramídy sú v údolí kráľa. Nie? V Gize. Mal som si to všetko prečítať. Gizu som tam ani nevidela. Minus 8 krát 8, to je minus 64. V basketbale 5 hráčov. Bezruč sa volá Petr Bezruč. Zieracia farma Orwell, kde sú? George Orwell. Manželka Vlastimila Brodského. Brodský. Brodský s kým bol? Brejchova. Brodský Brejchova. Hlavné mesto Filipín Manila. Marečku podaj ten pero, sa učili básni, jak ľubové pijem on Žižo. Ktorý u nás opieral na ký brombolec, takže jednotka vypadá. Hviezdy, kvetinky sú tu, sú dve. Takže aj štvorka vypadá. Na konci tiež dve, dvojka vypadá. Takže zostáva 3, 5, 6. Čím sa líši 3, 5, 6? To majú rovnaké. Aj to. Tento tu má nejako malé. Zostáva 3, 5. Tu chýba to. Toto, takže 5 to vyzerá byť. Rozprávku Pyšná princezná.
kastovného systému v Indii je najnižšie položený. Asi by som dal Brahma. Šúdra. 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 Najdejte český hnat, je praský hnat. 10, 20, 30, 40, 50, 159. Ktorá z dreviny sa vyznačuje bielou kôrou breza? To napísal Román Kmaja. Neviem. Virginia Woolf Mayata. To bol prezidentom Československa 17. novembra Husák. Trojnásobný olympijský víťaz za Topek. V akom roku bola natočená rozprávka Zlatá láska? Tam 73. Náhoda. Zlatá láska. Čo patrí na miesto otáznika? No, vyzerá, že sú tu po troch také. To by som dal C-čko. Symbolom anarchizmu je písmeno A v kruhu. Súčasťou Baleárov. Kurt Cobain na kolena. V 93. Nie, v 94. zomrel. V 94. Trafalgar nájdeme v Londýne. Číslo bude dokončené na vrchnej strane. Viem, že keď to dopadne, či sa aj troška pretočí. No dáme tomu, že tu zostane 5 na vrchu. On sa to pretočí sem. Oproti 6 mala byť jednotka. No potom sa to pretočí tak. Dáme tomu, že jednotka. A potom to prečo opačí trojka, štvorka, neviem. Bude tam dvojka. Takže dáme tomu, že to aj pretočí. Takže čo bude na vrchu? Normálne mám 5, ale keď sa to pretočí, tak štvorka. Štvorka bude na vrchu, potom sa... No, to ani si nemáš na budúce. Iba dva životy. Palach, buď filozofickú, alebo žurnalistik. Čo mu dám? Filozofickú? Dám filozofickú. Glejt je listina týkajúca sa zákazu. Ochranný list. To som mohol vedieť. Posledný život. Do Jugoslávie bývalé nepatrí Albánsko. Saksana sa premenila na kravu a sliepku. Kravu a sliepku. Krava a sliepka. Od
ako západ. Západek musíme presunúť, aby bola rovnica správna. Keby som z toho urobil minusku, 8 minus 3 je 5. To nie. Čo môžeme zmeniť? Z tohoto urobiť trojku. 3 plus 3 je 6. To nie. Je tu zápalku presunúť, keď som dal takto 105, urobím, to presuniem a mám 5. Len bude, že presunúť, zmeniť nejaké číslo. Mám nejakú napovedu. Tak tu asi skončím. Čo môžem urobiť? 3 plus 3, 6, aby sa... To je to, že čo zmeniť. Päť plus 3 je 8, tak to je 5. Toto by som presunul a mám 5 plus 3 je 8, to dám 2. Nie, stačí iba 1. Stačí iba jedna. Čo môžem z jednou urobiť? 6 plus 3, 9 nedám. Neviem, aký príklad by to vyšiel. Tak končím. Nie som úplne spokojný. Bolo to slabé.